Mliečnik, a koľkože ste vy to už u richtárov? Vše zastavil som sa pri starom richtárovi kraviárovi, keď pásal pod cestou kravy. Maťo vytiahol zaslinenú fajočku z úst, popravil na sebe vrece a jednu ruku pridvihol k oku, akoby na pozdrav. Poďakoval som mu a Maco díval sa, či sa ho dačo opytujem, lebo bol hluchý spoli. Zopakoval som hlasnejšie otázku, on dával pozor aj na ústa a potom sme sa už zhovárali. Vedel, či som aj ma poznal, lebo som mu vše podal ohorok alebo aj celú cigaru. On mi bol za to dôverným a mňa zaujímal, že vídal som ho voľakedy na Bystrých Vranníkoch, v ľahkom vozíku s gazdom lebo gazdinou do mesta, do poľa. Alebo zase seno zvážať, drevo voziť. Potom, keď okrivel, chodil s volmi za pluhom a teraz, že už aj ostarel, zoslabnul, pasie už tretie leto kravy. A pán môj, ktože to ráta? Nuž od chlapectva, odpovedal hlasom, ako keby bol mal plné ústa fučky, starý mliečnik, pravým menom Maco Mlieč, ale tak ho už od 40 rokov nikto nepovolal a na priemeno počúval tak, ako keď ho mamka voľakedy macíkom pozvala. A teraz, že koľko máte rokov? Kto to, že ho tam nuž, ale bude mať iba dáky rok dva menej ako náš gazda. On sa bol takto v lete oženil a ja potom na jesen prišiel som k nemu za paholka. Gazda mal už aspoň 60 rokov, lenže sa ten nedal s Macom ani porovnať. Bohatý, doprial si, nič nerobil, peší nevyšiel ani do poľa, nuž mal brucho ako súdok a tvár ako mesiac na splni a na Macovi iba ohorená čierna chlpatá koža na širokých veľkých kostiach, čaptavá noha a dokľavené prsty aj na rukách. A plácu, že akú máte? Peňazí? Hej! A len tak, čo potrebujem. Na dohán, švíbalky a načo, že sú mi už teraz. Aj tak by som ich užiť nemohol. Ženy, deti nemám a gazda slúbil, že ma opatrí až do smrti, či budem vládať dačo robiť, lebo nie. S akousi hrdosťou odpovedal starý mliečnik, že má také zásluhy. Sedeli sme na medzi. Maco pripálil si fajočku 2-3 razy lepšie potiahol, aby sa mu rozfajčilo, utrel si z pagruky zaslinené gamby a obrátil svoje myšacie oči na mňa a pokračoval. A čože viacej človek zgazduje za mladí, ako keď ťa na starosť má kto opatriť a po smrti zahrabať. To je najväčšia pláca, čo ja mám slúbenú od môjho gazdu. Pán Boh mu daj zdravia. Skoro som nevedel, čo Macovi proti tomu namietnuť. Ale je to zaslúženo. Len si porátajte, slúžite aspoň 30 rokov. A čo by vám len po piatke bolo vyšlo na rok, viete, koľké by ste teraz mali peniaze? Mohli by ste si len tak žiť a nemuseli ani kravy pásť. I tak je to na vás už zle. Tieto plušte v jeseni a zima, vietor, kravy zabiehajú. Ale aké sú tiché, muchy neštípu a môže sa rozpásať celým poľom, pretrhol ma v reči. No len si porátajte, čo vám vravím. A čože budem rátať, veď ma zase choval za meru rokov. Nechcel rátať Maco, lebo peniaze mali preňho platnosť len po 6-2. Za čo si mohol pálenky, dohánu a švíbaliek kúpiť. Odieval, pokračoval ďalej, a pálenka a dohán to tiež voľačo vyniesie, čo len 2 paklíky do týždňa, a na fruštik, olovrant každý deň za pohár a cez kozbu, žatvu aj 5 razy, to tiež voľačo do roka koštuje, aj toho gazdu. Zase treba uznať. Aj takto v meste, keď som čakal na gazdu, už ako je richtárom, veru aj vína,
mesa, cigaru mi podal, mal by som hriech tajiť. A mne bolo jedno, či v meste na vozíku pod cieňou driemať a či doma v koniarni. Nevedel dosť vynachváliť gazdu. Zadívený vstával som. Tak vy ste, maco, celkom spokojný so službou a plácou? A veru sa nemôžem ponosovať ani za mladí, ani na starosť. Tak zdraví zostaňte. Zdraví si choďte. Rozišli sme sa. Ja vlastne nemusel som sa pustiť ani do reči so starým macom, len sucho rozpovedať jeho históriu, nakoľko ju znám. Ale aby ste nepovedali, že vymýšľam, radšej som sa zastavil minulej jesene pri ňom na medzi, aby ste z jeho vlastných úst počuli, ako sa má, že je so službou, s plácou a celým svojim životom spokojný a hrdý na svoju sluhovskú vernosť a prácu, za ňu sa mu už vyše 40 rokov dajú každý deň najesť, vypiť, pofajčiť a má sľúbenú opateru do smrti, či bude vládať robiť, lebo nie, a po smrti slušné zahrabanie. Starý mliečnik ako 18-ročný prišiel k majetnému sedliakovi za paholka ku koňom. Otec jeho valaštil, nuž aj malý maco bol pri otcovi, do 17. roku honelníkom a potom poď do lepšej, väčšej služby za paholka k mladému gazdovi. Tohoto otec bol tak nanáhle zomrel, nuž mať chytro oženila 19-ročného jediného syna a gazdovali. Mladý mlieč bol mocný, robotný ako koník. Povrávali ľudia, že to preto, že bol od rodu trochu nasprostalý a aj hluchý. Prezvali ho teda dievky, ako do dediny prišiel a počínal ich ako druhý paholci naťahovať mliečnikom. Už neviem, či preto, že bol krátky, široký, hrdla nič, ako by ho z pňa odťal. Zjednala ho mať, a kým tá a otec žili, stará gazdina zaodievala maca, dala mu všena do hán, lebo sa už bol naučil, ako všetci chlapci, ešte na salaši fajčiť. Ale pár zlatých vše vyšlo materi macovej, ačkoľvek brala zo synovej pláce na každé sviatky po zlatom po dva. Ale rodičia mu potom jedno za druhým pomreli, stará gazdina tiež, a macovi na 5. rok už nevyplatili. Na 6. ho nejednali a maco slúžil ďalej. Dali sa mu najesť, kúpili mu súkna na háby, krpce, dávali mu každý deň pálenky, na dohán si vše vyprosil a takto šiel rok za rokom. Keď mu rodičia pomreli, maco sa bol chcel aj oženiť, ale za takého mrzáňa, hluchého nechcela ísť žiadna dievka. Je pravda, že maco čela ani skoro nemal, oči ako myš, nos ani gombička a celý preliaknutý, len líca, ako by ho ucápal, a vrchnú gambu na 3 prsty a odutú, ako by ho všetky predné zuby boleli. Vlasy ako ježa a hrdzavé voľáke, uší skoro nič. Ale jednak, keby sa bol poprosil, bol by sa mohol oženiť. Ale on dievkam vynadal, naštekal a o ženu sa viac neobzrel. Začas sa ešte držal ako mládenec. Holil si celú tvár, vlasy si vymastil, začesával a dával podstrihovať. Ale keď mu prešlo 30 rokov, čím ďalej, tým viac sa zanedbával. Neumýval sa, iba v nedeľu, alebo keď ho gazdina alebo dievky od stola zahnojeného oddurili. Nečesal sa, len keď mu vlasy už nad plecia viseli, vzal rajnicu, založil za hlavu a podstrihol si ich sám, aby nemusel 2 groše platiť, alebo mu ich zastrihli druhí paholci, pravda z roztopaše, všeho spravili na väčšiu opicu ako sa sám. Ruky utieral o nohavice, lebo klobúk a krpcov ani nevyzúval, iba keď ho dačo omínalo, alebo keď podošvu bolo treba prišiť. Do hory, do poľa, bolo to všetko dobré,
a keď išiel do mesta, zahodil na seba čiernu dlhú huňu a táto všetko skryla. A čo koho doň, ani gazdu nič, keď si svoju robotu spraví. Tak za vyše 20 rokov bol Maco pri koňoch, oral, svážal, v zime okolo dreva, hnoja a vozil gazdu gazdinu do mesta. Roboty bolo vždy dosť, sluhovia iba jesť chodili do čeladnej a v sotva si stačil ústa utrieť, už gazda, gazdina vydávali nové rozkazy, robotu aj na 3 dni. Maco spával pri koňoch na pograde a potom neskoršie, keď sa mu bolo ťažko štverigať hore, spravil si posteľ vedľa koní. Kone rád opatroval Maco, ako svoje vlastné, lepšie ako seba. Koľko razy, keď vyvolili gazdu za richtára a cvalom vše v zime doleteli do mesta, stiahol Maco zo seba známu čiernu huňu a zakryl spotené kone a on popchal premrznuté ruky krížom pod pazuchy alebo ich rozháňal a prestupoval hore dolu, kým gazda meškal u služného, lebo na stoličnom dome. Maco vozieval gazdu, gazdinu aj do poľa, na lúky, lebo už boli stučneli a nemuseli sa peší unúvať za robotníkmi. Maco stal sa tak viac panským kočišom ako sedliackým paholkom. A gazda ho mal rád, lebo zo 6 koní jeho 2 boli najbystrejšie, najkrajšie a Maco ich vedel isto v ruke držať a k tomu bol trpezlivý v čakaní do nekonečna. Keď mu jedny kone ostareli, kúpil mu gazda druhé, mladé a tak sa stalo, že raz podvečer hnal po gazdu do mesta. Mladé, nevycvičené kone sa mu splašili, prevrhli vozík do hrádze a Maco zlomil si nohu. Dal Maca gazda do špitála, lebo škoda by bolo o takého robotníka prísť, ak by sa mu to doma zle malo vyhojiť. Maco sa vysrábil, ale noha zostala jednak krivá, lebo mu ju dolomilo v kolene. V ňom ho stále potom pichalo, že nemohol sa na ňu smele opierať, ale vláčil ju vyvrátenú za sebou a pristupoval až do smrti viac na priehlavok ako na podošvu. Nebol už teda súci ku koňom a potom aj roky prichodili, prišlo mu robiť na voloch. O pár rokov ale nevládal už ani volom jarmo na šiu vložiť, tak opadol. Premyslel teda gazda tak, že ho dal ku kravám. Nech sa zahadzuje na tej jednej za nimi, smial sa, keď sa o tom s gazdinou radili. Maco teda pasával kravy od jary do jesene a cez zimu krmil, napájával, odchraňoval. Spával už v telienci a veľmi si chválil, že mu nefučí a teliatko neublíži. Že sa takto pomaly vracia tá, kde býval ako malý chlapec, k mladému statku. To si Maco raz nevedel uvedomiť, každému násilnému ústupku bol vďačný, vlastne nevedel, že ustupuje. Keď mu kone vzali, dobre. Aj tak mi už žili v rukách drevenejú. Vzali mu voli, dobre. Ani naložiť, ako sa patrí, ani podvihnúť, ani brázdu, ako má byť, vytiahnuť. Táto noha moja čaptavá. Ale druhých ožobráči ešte horšie. Nuž ďakovať Bohu, že som tak, ako som. Hóri, Sula, ideš sem, Soboňa, 100 bohov, ale ti nadám, len si mi ho neopováž na cudzuo. Nemáš dosť svojho? Ani nepomyslel na svoj úpadok. Keď som sa takto po poli prešiel, vše som prišiel s ním do reči a som ho podpaľoval. A keď sa mi trafilo k richtárovi, to sme si ho doberali aj s notárom, kedy sa už bude ženiť a radili mu všetky staré dievky, vdovice a prespanky. Jedna, že má peniaze, druhá 3 detí, tretia, že pije a bude pri nej aj jemu dobre a s tou onou ho vždy domrzali, že za ňou chodí. Len sa musíš dáko obriadiť, oholiť,
škandry ostrihať, lebo ja ťa takúto pľuhu nezosobášim. Maco vytrčal zuby spod širokej gamby a tiež sa už krňal, ale len preto, že sme sa smiali všetci. Maco skutočne už bol zanedbaný úplne. Už aj 10 rokov, čo sa neholil, len si tak všenožnicami z pamäti po brade kostrnky pozrážal. Oči zaliaté, vlasy ako stará riečica, ruky od blata a hnoja všetky dopadané, len tá vrchná gamba, zarastená, čo mu trčala, a tie zuby spod nej ako koli. Ale pán urodzenky, radšej trocha do toho doháníku, do fajočky. Notár mu všedal panenského dohánu, do handričky, a Maco, aby sa ho čím viac navoňal, hýbaj večer do čeladnej zapec na lavicu a fajčil aj očima, aj ušima, vyškrabal, pomiešal a fajčil znovu, kým ho dievky nevyhnali, že smrad robí. Ale veď mi je zima, ako ma trasie a mokrý som. A čože, aké panie, a druhí paholci vám môžu smradiť. Bránil iba Vary toto jediné svoje právo a nechcel výjsť. Ale keď ho toľko vyháňali, naučil sa celkom opatrne fajčiť v maštali a do čeladnej prestal chodiť iba ak k jedlu. I tomu vyniesli, lebo už nechceli s ním z jednej misky jedávať. V jeseni počal Maco polihovať na poli aj doma. Zima, dých mu počalo stavať, v nohe ho tiež štiepalo. Ale nikomu sa neponosoval, len keď veľmi štiepalo, hladil si rukami nohu, alebo ju v poli nad ohníkom prihrieval. Na bok mu voľakto poradil surovej kapusty. Gazda mu so smiechom pripomenul, že to už pred smrťou. Notár doložil, že sa mu prichodí ponáhľať s tou žembou, ak chce ešte dačo užiť, a každý dačo, ale všetci len na posmech. Maco ani slova, ani len dohánu od notára nezapýtal. Len si kázal dievkam navariť pľúcnika, že mu ktorý si kraviar, kamarát poradil, ale tie mu ho nenavarili. Priložil si ho teda sám k ohnisku a dievkam našomral, že pochable pochabie len frajerov keby bolo. Ale pľúcnik hneď nepomohol, kapusta tiež nie, nechal lieky tak a iba čo si častejšie vošiel pýtať na dohán a od gazdinej pýtaval si pálenky s korením do skleničky. Do dohánu poradili mu mrvu zo sena namiešať a tak mu vraj ozaj dačo lepšie dýchať. O Vianociach už nevládal ani okolo statku. Tak ho vše aj za pol hodiny dusilo, že mu až slzy tiekli. A od slabosti musel sa oprieť, sadnúť a len fajku, fajku. Vše naprosil paholkov a tí zase, keď videli, čo je s ním, aj z vlastnej vôle hodili sena kravám, napojili, odchránili. Po Vianociach prichodí tuhá zima. V telienci počalo Maca drgľovať, čo si aj vše slamy prihodil a vriec a handár na seba nanosil. Ráno museli ho budiť, vlastne dvíhať, do jedla siliť, ale aj to len tak pobabril, lyžicou popichal. Už ja ďaleko nepotiahnem, vravel si sám sebe, ale hovedo je hovedo a aj to si musí odpočinúť. Na dvore ticho, všetko zaspáva, iba v Macovej duši ako by sa dnilo. S gazdom však na čom som? Mne sa len Vary preca bude treba porátať, ako mi aj ten, pomyslel na mňa. Porátanie, pravda, počal teraz chápať z druhej strany, nie ako som ho ja bol navádzal. Chová ma, šatí ma, na všech svätých nové krpce baranicu mi kúpil a ja roboty žiadnej. Akože to ešte odslúžim, ak ma toto nepopustí. Nepovedať nič, to by bolo. Nevedieť ani ako umierať.
Akože si ľahneš do tej zeme, veď by som ani nezhnil. Prišla mu na myseľ jeho celoživotná filozofia. Poriadne robiť, sebe či cudziemu, to tu bolo vedľajšie, a statočne zomrieť. Svetlo. Otvorili sa dvere a okúňavo vovliekol sa do izby Maco. Gazda sedel za stolom pri poháriku a prezeral akési ľajstre obecné. Gazda! A zakašľal i zapišťalo mu na prsiach a stiahlo hlas. Ja sa už ďaleko nepovlečiem. Prišiel som sa porátať. Ak som vám dlžen, koľko by som vám to teda mal ešte dosluhovať? Vzrušene začal Maco. A čože je tebe, Maco? Veď si ty voľáky celý na nič, zhrbený, premenený. Vstal a divil sa gazda, lebo ho už pár dní nebol zbližša videl. Veď za to, ak by som vám mal doplatiť, to by ma v tom hrobe večne mrzelo, že som si tak vygazdoval na starosť, povedal a vypadli mu slzy. Ale čo by, ešte ja mám, sňal kalendár a z čistej strany vyčítal. Všetko spolu 13 zlatých ti vyplatiť a od všech svätých ti zase hádam dačo zvýši. Na ráno porátame s gazdinou a tieto ti, ak chceš, aj hneď vyplatím. Stával sa gazda veľmi spravodlivým aspoň teraz. Macovi sa náramne uľahčilo, utrel si košeľou ústa, nos a oči a bol by sa zasmial od radosti, keby ho nebolo všetko bolelo. Ale nie, gazda môj, neustávajte sa. Mi to bude variť dosť na pohreb, len ma, a pristúpil ku gazdovi a chytil ho za ruku. Nie ako koťuhu, dakde pod plot. Veď kým som vládal, robil som ako druhý. A Macovi slzy zablišťali sa pod chlpatou obrvou. Si hádam človek ako druhý, uistil gazda Maca ohľadom pohrebu. Nuž ale, či sa už ozaj zberáš zomrieť? Veru, varí už tu moja hodinka a nestojím už ani za toho myša. Slepý starý kôň, čo sečku rezával, mlieko do mesta vozil a takú ľahšiu robotu konal. Nuž, načo, že som na oštaru svetu aj sebe? Teraz už celkom spokojne hovoril Maco. Gazda počal Macovi smrť vyhovárať, ako by sa jej ten bol bál, a Macovi bolo, ako keby mal ísť na svadbu. Hovoril mu, že mu pošle na ráno švingrovku, babu. Namastí ťa špiritusom a do čeladnej ti musia poslať, zohreješ sa, prejde ti za 2-3 dni a budeš chlap ako buk. A na potešenie nalial Macovi do pohára vína. Maco vzal, priložil k ústam, ale mu vypelo žalúdok. Položil späť. Gazdu vypočul, ale sa nepotešil. Bolo mu to ľahostajné. Ak vyzdravie, bude robiť. Ak zomrie, bude v hrobe hniť. A jemu bolo akúo jedno, takúo druhúo. No dobre, keď pošlete, ale jednak gazda môj aj gazdina, a hľadal ju očima po izbe, ale tá bola u sestry. Ďakujem vám, že ste ma celý môj život vo vašom dome obhodili, chovali, šatili a všetko. Pán Boh vám daj zdravia aj vašim deťom. Chytil Maco gazdovi ruku a boskal mu ju prv, než by si ju bol mohol otrhnúť od Macových úst. Konečne aj Richtárovi vypadli slzy, a v svedomí Boh vie, čo si myslel, ale všetko dobré. Bolo už však neskoro. Maca našli ráno studeného v telienci. Gazda vystrojil mu krásny pohreb s kňazom a odobierkou. Na truhle bolo ešte aspoň naposledy spravodlivé meno Macovo. Aj kedy sa narodil a zomrel, že Richtára celá obec pochválila, len sluhovia v obci povrávali si, že však ho mal za čo pochovať.